sa. Láskavý Oče, Tvoj jednorodený Syn prišiel medzi nás ako pravý človek a bol nám navonok podobný. Daj, prosíme, aby sme sa s pomocou Jeho milosti vnútorne stali podobnými Jemu. Lebo On je Boh a s Tebou žije a kráľuje v jednote s Duchom Svätým po všetky veky vekov. Amen. Čítanie z knihy proroka Izaiáša. Toto hovorí Pán. Poďte k vodám všetci, čo ste smední, nech príde aj ten, čo nemá peniaze. Kupujte chlieb a jedzte. Poďte, kupujte bez striebra, víno a mlieko bez platenia. Prečo platíte striebrom za to, čo nie je chlieb, a driete za to, čo nesíti? Počúvajte mňa a budete jesť dobroty a budete sa kochať v jedlách vyberaných. Napnite svoj sluch a poďte ku mne. Počúvajte a budete žiť. Uzavriem s vami večnú zmluvu, verný láske, ktorou som miloval Dávida. Hľa, ustanovil som ho za svedka pre ľudí, za knieža a vládcu národov. Budeš volať národ, ktorý nepoznáš. Národy, ktoré ťa nepoznali, pribehnú k tebe kvôli Pánovi, tvojmu Bohu, a kvôli Svätému Izraela, lebo ťa oslávil. Hľadajte Pána, kým ho možno nájsť. Volajte ho, kým je na blízku. Nech zanechá bezbožný svoju cestu.